že už vieš. Ja viem, že ti máš. To je to už je korý, to som vyšinutý. Ty plave si sa také pičoviny naučil. Nie, chuja, ja A nie, jak na škole. To je šťastný, že tam moju Ale ide ti to, či... Neviem na ňu, ale to dá sa. Ale akože skúšky robíš, má to Tak viac menej, hej, až na jednu som sa nevysral, nechcel sa mi učiť. No podľa to. Čo, len skripta ideš, či... Či prednáška? Dokonca, Ja na prednášky nechodím. Dobre, vieš čo, toto je povinná výbava. jasné, pri takých veciach, hej no. Šaman v akcii. No zase, no. Pána Boha. Pervitína... Nie, to je iba energetický nápoj, ale štípe to, jak si vidia. Dobre, možno. Ďakujem. Dobre, dáme si trošku. Poď na to. No, už tretia dole. Taká zložka. Ja to milujem, proste, spláca, môžeš plakať v pohode. Taká šumienka točí. Šaman, to je ono, to to zabije, to na čo to šlúpeš? Vieš, prečo sa je šaman, ne? Ježiši, parádny, ty vole. To je šaman, on také môže, on vydrží všetko. On nám počaruje na večer, že som sa skvěle ten nepolikal. No ale ja počarujem na večer. Ne. No tak na zdravie, chlapci. Keď sa na šamana pozerám, v živote by som nešlúpal. Budeme zdraví, budeme sa kúpiť. Tak sa trápi, kým to našlúpe. Zbytočne to teraz vyfukuje, ne? Tak nechaj to tam! Počkaj, energetické nápoj, to sa nešlúpe, to sa dole. Hej, no. Ty som humeného, to nebolo. Pána Boha, tak ja mám to kamaráta. Ivana. Jak Jak pán, že preboha, kdo som si tečil. Ďaďík. To bolo aj to, včera bolo. Ja už to je číkrát na fakt, že hetrik, a ja nedával. Ty nespíš dneska. To budeš mať jak piko, vieš. To si tak nevedeli. Po obede zrezali z River Pube, takže sme spievali na mraky na celé mesto. A spolužak potom skončil s Pražkom Hiro. Ešte sa nadvígal pikom, prišiel domov, matka mu ešte podecoliala, že by išiel spať. Toto by bolo jak bomba. Ja mu tam čaštičku dohadzujem, čo na 26 mala. Kurva, video 3 minúty. Pán furt plače. Vinka už by je stačilo, ne? Koho mobil? S čím? Stredom? Stredom. Tam píš.